Zdravičko, dámy a páni, vítajte u 7. epizódy na Gas Station Simulator. Myslím si, že to je 7. epizóda, nie som si tým 100% istý, dúfam, že áno. Ak ne, tak mi pichnete kudlu do oka, ale tak mala by to byť 7. epizóda. Ak ne, tak skončím s kudlou v oku, ale tak však to je jedno. Serepes, zmenilo sa tu dosť veci. Hneď vám ich všetky ukážem, len čo tuto vyniesem koše, lebo parchanti sa sťažujú. Toto je prvá, mám troch zamestnancov. To som nechcel. Ty sa postaraj o kasu, ty sa zatiaľ postaraj o auta. Ty sa staraj hlavne o tú plešinu. Dobre. Aby som začal tak všetkým, tak úroveň popularity je na 7. Trvalo to asi 6 hodín čistého času hrania. Neviem, jak chcem dať ten level 10. Tých 7% na tej úrovni 7 trvalo asi, povedal by som tak, hodinu. Takže tipujem, že to bude tak na 12 hodín dať level 8. Level 9 to bude tak na ďalších 16 hodín a level 10 tak na ďalších 20. Stále som chorý. Je to dosť počuť podľa mňa na mojom hlase. Mám absolútne v piči hrdlo totálne, že neskutočne. Ale tak, hej, točiť treba. Tu sa mi bugujú auta, z nejakého dôvodu chcú zaparkovať tam, kde niekto je už zaparkovaný. Neviem prečo. Dialo sa to na tomto mieste, resetoval som auta, deje sa to teraz na tomto. Ďalej, dneska máme 9500 na účte. Čo znamená, že ideme upgradovať minimálne workshop a zásobu paliva, lebo to prdele práce. A hlavne henten workshop, tam teda storage. Lebo kolesa mám, zrkadla mám tak 20, tohto mám úplne plno, 40 som nakúpil, oleje mám plné, takže o dielňu sa starať netreba, tu je tak 15 000 v tomto. Môžeme splatiť stričkový dlh, ale to spravíme na konci epizódy. Jak si môžete všimnúť, tak je deň 46, myslím, že posledné video bolo tak v dní 27, 28 možno. Už mi stihla aj farba vyblednúť z tohto celého, až na tento tu umelecký kúsok. Ale tak, čo už. Myslím, že ešte jeden tu bol niekde, ale neviem, či som ho nepremaloval, jo, tu. Houňo. Každopádne neviem, či ste vôbec videli to, čo to preboha ži... To je ten klavír? Prečo má 6x8... To čo sa tomu sta... A prečo sa mi strkli... Hej, mne sa strkli kvetiny. Všetky kvetiny sa mi strkli. A klavír nám je 8x väčší, jak bol. Preboha živé. No tak to má vyzerať ten klavír, hej. Klavír trošku vyrastol, ne? Jo. Jak som hovoril, tak treba upgrade ten storage. Pretože nestíham už objednávať tovar. Absolútne sa to nedá stíhať. Pretože buď si objednám tovar do zásoby, ale potom je problém. Pozri, aké kolóny sa tu tvoria na toto miesto. A teraz už v pohode. Táto zaparkuje a už všetci idú v pohodičke. Niečo som chcel, ale neviem už čo. Zabudol som, niečo som hovoril. Ježišmaria, skleróza. Mám tu dve škverny, ktoré nejdu proste z nejakého dôvodu vytreť. Toto je jedna, tu je druhá. Nejde to, netuším prečo. Skúšal som aj na streche, skúšal som aj strop vytierať, skúšal som to okolo, aj zvonku. Nejde to. Proste z nejakého dôvodu to nejde. Toto je tu myslím nové, tieto pečiva. To som kúpil, nech to aspoň niečo je nové. Beďovej, stratil som niekde rudy. A neviem, kde je. Aha, tam. Okej. Môže byť. Dobre, našiel som rudy, je to v pohode. Ja len, hej, tam som ju niekde odstrelil a netuším som, že kam ide. Hej, proste niekam letela a očividne tam. Dobre, máme 10 litrov, poďme upgradovať. No toto je ďalší bug, neviem prečo. Po najnovšom update toto robia policajti. Keď ho takto posunieš, tak on vystupí a už potom v pohode. Neupgradoval som nič, čak, super, ďalší nový prírastok do rodiny. Je tu niekto ten prasiak? Prečo sa už ani nesmeje? Všetko na to. Pozri sa.
No, baví ho to asi. A ja ho nechám, čo? Však nech si kresli. Ježiš Kristus, choď. No to je hrudka sena, teda piesku a tak nejak to obchádzam. Už asi 3 hodiny posledné. Nechce sa mi, lebo som nevidel nájsť rudy. Ja viem, že si ju môžem resetovať, ale chcel som ju nájsť sám. A tým, že som ju našiel, tak ju asi, neviem, resetujem. A poďme na to. Poďme teda kupovať nejaké veci. Začal by som určite prvkami. Parkovisko mám hotové. Hajzle. Tam ešte boli nejaké. Tie kúpime všetky asi. Všetky stoja 200 pade. Tam to je celkom jedno. Ale hlavne, čo ma zaujíma, tak keď si dám rebríček, dám si závodení okolo mne, tak som 162. na celom svete. Dal som to za 58 sekúnd, hej. Ale dobre, potom sú tu akože takí, že čo z nejakého dôvodu majú 700, hej, výsledok a jediný normálny, akože ten prvý reálny, asi normálny, ja neviem, ani stovke není. Ale na to sa nedá dať, to je nejaký cheat. Ja neverím tomu. Možno sa to dá nejak odrbať, že ti neštartne čas alebo čo. Ale ako toto je... to je zaujímavé. Inak snažím sa teraz robiť všetky achievementy, ale bohužiaľ nejaké mám bugnuté. Autor hry písal, že pracuje na tom, vie o tom, takže myslím si, že by to mohol fixnúť tak do 4 rokov. Každopádne je tam achievement, kedy máš dostať zamestnanca na všetky úrovne 10. A pracuje sa na tom. 8, 10, 8, 9. Pracuje sa na tom. No hlavne si vylepším workshop na level 3. Za to je achievement. A rovno asi aj na level 4. Workshop na level 4. Super, sviečky môžem meniť. To bude treba ďalej objednávať, takže na to pozor. Warehouse hlavne, ten potrebujem hneď na level 5. Dobre, ja sa len chcem pozrieť, že koľko sa tam teda ho reálne zmestí, hej. Takže taj mi takto pekne, dodávka, produkty. Ha, hovno. Neuvidím to. Tak auto, ne, tak takto. Produkty 1000, okej. Okay. Takže na level 5 by to mohlo byť tak 1500? Rudy! Nie! Rii! Sorry, nemáš narobiť takéto pazvuky, lebo fakt nám boli hrdlo, takže... ospravedlňujem sa. No jo. 1500. Je v Chulmax. A palivo je... 1000? Áno, 1000 aj. Za 1,5 obed nám rovno palivo. A mám 6,5 tisíca, ja som chudobný, zas peniaze nemám. Dobre, toto podoplňam až potom. Momentálne som chcel... dobre, hlavne by som chcel... Čo to je? Čo môžem kúpiť? Je barovú židli, aha, toto je vidno. Tak daj, však, počni lavičku. Spravíme si celý tento bok. Pre ten kaktus je to... ideálne dávať. Vzduchová pumpa, okej. Panér. I guess. Super. Praporky, jasné, praporky musia byť. To je signál každej dobrej pumpy. Tak. A toto chcem hlavne. Takže daj sem. A ideme si ju rovno vyskúšať. Zaujíma ma to. Každopádne to by mali byť 3, myslím, nie? Tie závody, či iba 2 sú tu? Tak asi iba 2, no. Alebo sú tu 2 achievementy a... obidva sú na niečo iné, tak ukáž. To čo? No tak tebe drbe. Tak toto vôbec. Je tie kolanice, to... to je za trest. Čo tiebe? Jakože môžeš ísť po kolanice, hej, to je mierna výhoda, lenže ja neviem, kam tie kolanice pôjdu. Čože je dosť veľká nevýhoda. Zopádne zaujímavé, či to vôbec dokončím pod 4 minúty. A to nezatáča, hej.
Dobrý sám Bohu. To je trošku ťažší závod, jak ten prvý. Trošku dosť ťažší. A myslím, že na toto je achievement, že pod minútu dva to dať. Pod 1 minútu a 2 sekundy, hej? Ja nejsem ani v polovici, ak mám minútu. To ma zaujímajú tie časy, tých hráčov. Akože dá sa to, hej? Rýchlejšie, ako to robím teraz. 100%. Čo ti jebe, tak odtiaľ to padnúť, tak... Toto sa ani nedá za minútu, podľa mňa. Není šanca. Doriti. Aj keď... No ne, to nepôjde za minútu toto. Tak minútu 20, podľa mňa. Lebo fakt robím obrovské množstvo chyb. Minúta 50. No dobre, zaujímavá ma jedna vec. Poďme sa pozrieť na rebríček. Či som aspoň top 5000. A podľa toho zistím, či sa to dá. Alebo jaké sú tam nejaké časy, alebo ja neviem. Tak ono, väčšina hráčov sa nedostane k tomuto druhému, že áno, takže... Tam by to mala byť celkom výhoda, že bude menej hráčov, tým pádom by som mohol mať lepšie umiestnenie. Alebo aj ne, uvidíme. A závodení. Jo, počkaj, ale aby som sa to druhé... Aha, závodení 2, tu je. Výsledek, halo? Nemám výsledek, proste neexistuje výsledek. OK. Jasné. Minúta 30... I might? Or might not? I don't know. Minúta 33. To znie poraziteľne. Hlavne ja mám tu niekde čas. Neby som mal byť 22. na svete, alo? To nemôže byť. Ešte som nebudem, lebo však to som teraz dal ten oný, ale... Kamo? Jebka? Minúta 30? Okej. Elon, mohol by si ísť, lebo fakt vypadajú FPS-ka. Akože sme pod 50, takže prosím. Ťahaj. Kokot, počkaj, nejak 3% mi rýchlo skočili, ne? To točím len 20 minút. Dobre. Dobre, chcel som povedať, že to točím pár minút, ale točím ich 20. Idem to zavrieť, pretože potrebujem väčšie FPS na ten závod. Keby mi nekrešla hra, tak možno by to bolo aj fajn. Dobre, to čo? Aha, Rudy! Rudy to tu zabl... Prestaňte, prosím. Naspäť. Tak to som nechcel. Dobre, to som nečakal, že mi vyjde. Inak, absolútne sa neoplatí, čo sa týka garáže, tak robiť to sám. Pretože ty si sem zavoláš niekoho, povedzme... Kľudňa Jana. To je jedno, nemám to chcem len ukázať. A to podotýkam, že on absolútne nevie opravovať auta. Level 3. Pozri, on sem dojde. Dá sa to inak takto... pozrieť, čo je pokazané. A má baterku, ktorú nemôžeme vymeniť, má dvere... A to či si ho, no, bohužiaľ. Pozri, a on nič nepovie. On to nesplní, on nič nepovie. Odíde v pohode. A videl si, za jakú chvíľku to opravil? A toto platí... Ježiš Maria. A toto platí úplne rovnako. Aj keď má, povedzme, dvoje poškrabané dvere, má ďalšie 3 prasknuté kolesa, následne má... neviem, ešte 2 zrkadlá, tak za 4 sekundy je opravený. Každopádne idem zavrieť tú stanicu znova. Každopádne skúsim, aby mi to nezobralo zas miliardu reputácie. Ja som mu to nezapol, lebo... Ježi, ja som mu to zabudol zapnúť, že? Genitálne, fakt. Ja som úžasný, fakt, toto není možné. Ale kurva fix, zase mi to krešlo, how? Oh no, oh no. Oh bože. Celé, zase, znova. Každopádne, možno keď tento debil odíde, tak to bude môcť
konečne vypnúť. Dúfam. To mi skočí reputácia tak o 3% dole, myslím si. Každopádne si to konečne savenem. Oh! Čo sa stalo? Iba o dve. To je dosť síce, ale... To si tak 7 minút hrania. Ale tak to je jedno. A mňa to môžeme potom doplniť a tých 5 litrov minúť. Nedáme stričkovi ani kokot. Ja to dám po tú minútu 30. Aj keby ma to malo stať život. To by som sa nemohol vysekať v prvej zakrute. Ono to fakt není také jednoduché, jak sa zdá. Ako nehovorím, že to je nejaké super hard. Ale není to jednoduché. Jako hodinu a pol jazdiť v Test Drive Unlimited bolo horšie. Nehovorím, že ne. Počkaj, ale tam sa môžem. Dobre, jedna otázočka, hej. Mňa len zaujíma, hej, tá cesta tam. Haha! To čo? Ja? Prečo? Píííí! Dobre, otrčíme sa v kľude, mám čas. Takže pomaličky. Dobre, ono to rýchlo ani moc nejde. Aha! Dobre. Toto je super vedieť. To je tak 5 sekúnd ušetrenie. To nezatáča. To auto proste nezatáča. Toto ne, kámo. Toto ne. Ešte som ani nenarazil, ale už som vedel, že narazím. Dobre, tu je skratka. Ja neviem, či je úplne síce skratka, ale tak... Asi to bude rýchlejšie. Tu som atakoval už minútu, že? Dobre, tu sa zdrbem 100% teraz. Poprvýkrát mi to vyšlo. Nemôže mi to vyjsť dvakrát, či? Že by? Ešte nehovor... Nie, doplaču. To bude na dlhšie. Preto som zavrel tú čerpačku. Lebo mne je jasné, že tu skysnem 3 čtvrte hodinu. Oprtele. Oprtele. Ale nie. Ako bude to dobrý čas, no ale... 1.38. Spravil som tak... 3, možno 4 fakt zásadné chyby. Ktoré ma stáli nie stotiny, ale sekundy. Čiže dá sa to pod 1.30 dať. Dá sa to, ide to. A dám to, ale... Hever ma zaujíma. 1.38 je môj výsledok. Závodení 2. Okolo mne, ešte mi to tam nedalo. Každopádne... 1.38 som 8. Mal by som byť 8 na celom svete. Ja chcem byť tu. Chcem byť 5. Títo traja absolútne netuším, čo robili. Jak to robili. Neviem. Podľa mňa to je cheat. Tento... Podľa mňa takisto to nejak ojebal. Nejak, neviem, čo sa mu podarilo spraviť. Ale... Títo už išli normálne. S peniazmi, no dobre, 21,5 milióna šetriť nebudem. Popularita... Podľa mňa 2000 je maximum. Akože ja neviem, ale podľa mňa, keď tu má toľko hráčov 2000, tak 2000 je maximum. No hej, 100% nie je 2000 maximum. Toto akože tých 5000 to neviem a 2,5 milióna 985 tisíc a 10 miliónov to asi je zase ojeb. V hádzaní 100 tisíc je absolútny ojeb podľa mňa. 17 800 I guess so. Neviem jak som ja na tom. Tak budem tak 500 si myslím. No 5000? To ty koko ako chlapci. A toto je čo? Tankovanie, okej, okay, to som na tom jak 600, mhm. To akože 7,5 tisíca aut natankoval, hej, tento blázen. Chorý. A tak 21 tisíc, no dobre. Každopádne to závodenie, toto som 162. Dá sa to dať rýchlejšie, určite sa to dá dať rýchlejšie. Do top 100 mi chýba koľko? No tak to asi úplne nepôjde. Každopádne, keď dalo 100 hráčov pod sekundu, tak tam je nejaký ojeb. To ide proste nejak. To nemyslím, že toľko hráčov môže čítovať. Takže skôr si myslím, že tam bude nejaký ojeb v hre. Alebo bol, už není. Tu sa dostanem proste na to 6. miesto či 5. Idem na to. Dobre, tu bola moja prvá fatálna chyba. Tu bola moja druhá chyba.
takisto je napravená. Nie úplne, ale je. No, toto je časť, v ktorej som spravil svoju tretiu chybu. A to bolo, že som išiel fakt pomaly. Myslím tu. Nie, tu. Tu som išiel fakt pomaly. Dobre. Ajajaj. Ajajaj. Let's go! Let's fucking go! OK. Easy. Tak top 5 na svete. Dobre, poďme kupovať ďalšie veci, lebo už točím 40 minút a sa som nič nespravil. Ako spravil, hej, dal som top 5 na svete v druhom závode, takže to je celkom úspech. Reprezentujem. Dal som popravde najlepší čas, podľa mňa. Keď nečituješ. Ja fakt neviem, akože. Zaujíma ma to. Mi daj ten výsledok, halo. No podľa mňa, ak sa to bude reálne počítať, tak 1.31 je tu. Vlastne, ak nepočítam týchto štyroch, tak som prvý. Dobre, každopádne poďme kupovať tie dekorácie ešte. Pretože tu ešte, no napríklad, pozri sa, basketbalové hřiště. To potrebujem, súrne. Ďalej. Táborák, okej, okay, I guess. Sezení, musí byť. Modré týpy, no dobre, kamo, tak počkej, hej. To už sa nám nejak predražuje. Toto chcem. A tak daj toto. A tak daj toto. A tak aj toto. A tak, tak 25. Ja to rozbijem tých 5000, mne je to úplne jasné. Ja nekúpim absolútne žiaden tovar. Palmy chcem. Palmy sú cool. Stačí, stačia dve. Úplne v kľude. Toto chcem. Piknik. Dobre. Sotiaľ potiaľ. OK, stačí. Stačí, paliem. Toto sa to robí čo? Daj sem. Vyzerá to dobre. Dobre, toto ne, toto má strašne veľa. No, ne, ne. Tak daj cedulu, no. Nech to dokončíme. To je čo zač? Prední sektor. Je to tie auta. Tak to dokončíme ešte tento sektor. Stačí. Palma na nádraží. Palma na nádraží. There we go. A tu? Klima. Dobre, myslím, že by to akože fakt stačilo. Mám 9 kill. Doslova nemám v tom obchode nič. Vzduchoprázdno. A ty, počkaj, ty tu čo stojíš? Hej. Ja mám zavreté tak 2 hodiny. No, možno aj viac. Tak však dobre, no. asi okej. Okay. Tak ona proste to potrebuje. Aha. Dobrý deň. Páči? To som asi prehnal. Inak. Je tu achievement, kedy máš splatiť stričkovú splátku, tú prvú. Akože hneď tú prvú na začiatku hry. Dá sa to. Štýlom asi týmto. Prekotíš si auto, aby sa najlepšie aj nerozbehlo. Poď sem. Chumaj. Ostaň na tej streche, ty retarder. Haló. No, dobre. Toto druhé auto zastaví. Ty môžeš to spraviť tak, že na začiatku si kúpiš iba stojan na palivo. Nie pokladňu, nie, nič vnútri nebudeš robiť, nebudeš obsluhovať hosti, nič. Aby sa ti nespustilo ten timer. A následne môžeš lockpikovať. No. Potom, keď lockpikuješ, napríklad 6 aut tu bude, tak proste toto len. Teraz bude furt na streche, že áno. Dva, jedna. No, takto, oni sa uvoľnia, prídu druhý, spravíš to isté a takto našetriš 5 litrov. Bude to tak, typujem, 700 aut. tak 500 až 700, čo už není úplne málo. Vintage. A to zatím všel. Tak, alebo aj nekúpim vintage brille, no, lebo však nemám peniaze. Chudobný som, je kostolná myš. Tieto? Jo, to vyjde.
4,90. To je skoro ako v realite. Chcel som splatiť si za stričkov dlh, ale tak v ďalšej epizóde. Potreboval som v tejto epizóde fakt vylepšiť ten workshop na level 5. Alebo teda ten warehouse na level 5. Čo tiebe? Kde si na to prišiel? A tu sa ich zmestí 48. Zrkadiel sa tu momentálne zmestí 10, 20, 40, 60, 80. Na čo? Pýtaš sa? Neviem. Neviem. Tohto sa tu očividne zmestí takisto 48. Kolie sa zmestí iba 27, čo je celkom akože málo. Olejov sa zmestí myslím tiež 27, ale tých stačí, lebo tie sa skoro vôbec nemiňajú. A baterky neviem, uvidíme. Tie dve škvrny ma tam fakt ceru vnútri, pretože nemôžem mať úplne maximálne upratané. Koky, aký sklad. Parádny. Ťahaj. My zni z mojej benzínky. Aj tak ťa postrčím, rozhodol som sa. Takže je to úplne jedno, či chceš alebo ne. Tak, trošku a hop. Tram, tadadá. OK. Dobre, dám resetovať auto, lebo jedno auto mi odletelo niekam tam k tomu mestu. Neviem, či tam nepriletí odtiaľ. Neviem, možno aj vypadlo mimo mapu. Nevšimol som si, basketbal si zahádzať môžem. Hop. To bolo už moc. Hop. Oh. Kurva, fix. Ja to dám. Otiaľ to. Zajme tam. Ja tu viem 15 minút, kým netrafím koš. Ja to je jedno. Ono sa to ťažko odhaduje, hej. Lebo to podľa mňa ani nejde. Hej, tak to mi nepovedz. Ja som buď fakt, že unlucky, alebo to nejde trafiť. Ide, dobre. Počkaj, možno to musím házať vyššie. V tom bude ten trik. Tak to nejak až. Pozri sa, že hop. Na 48%. Takže takto. Že hop. Na 43. Ne, tak dobre, tak to bolo viac jak 48 v tom prípade. Takže. Here we fucking go. A tak ona to počíta iba. Akože, jebne mi na hlavu alebo tak? Kde som jak malé decko. Hry sam bohu. Toto len ja môžem, prisám. Toto sa nepodarí nikomu. Keby si chcel, tak sa ti to nepodarí. Hop. 50%. There we go. By som mohol asi upratať. Rudy. Inak, toto je minier. Nemám dostatok peňazí. Ale za 5 dolárov si môžeš kúpiť... Dá sa povedať, že to je golf. Proste čistý golf with your friends. Len hraješ sám. Takže je to iné. Je to isté, ale úplne iné. Zober do prdele, choď tuto k ceduli, level 7. Dobre, dámy a páni, točím hodinu. Myslím, že stačí. Aj tovar nám prišiel, takže to podoplňam. Nech aspoň máte aj z tohoto niečo. Dobre, sem ide toto a toto. Sem ide toto a toto. To nemám z tohto ani hovno. Brož, sem idú tieto a tieto a z tohto všetky tri. Výbordelne. There we go. Tak toto funguje u nás doma. Každopádne teraz konečne budem môcť objednávať viacej ako 600 veci. Konkrétne 2,5 krát viacej, takže už by som to mohol objednať konečne všetko naraz.
A ja nemám peniaze, aby som ich vyplatil všetkých. Super. Ani aby som vyplatil jedného jediného. Aj tak sa dá. Čo furt tu nejsem. Ale ja tu chcem byť. Ojoj, party boss došiel. Musíme ísť otvoriť. Dobre, dámy a páni, díky za sledovanie dnešnej epizódy. Ak sa páčilo, budem veľmi rád za like. Ak nie, tak si podržíš žili ochote plakať ukuta. Ja sa vami lúčim. Neserte Batmana. Hrávajte Batmana. Prajem vám pekný zvyšok dňa a čau čau.